Tentokrát sa ponorím do témy iOS a chcem priblížiť tento systém z pohľadu handicapovaného človeka. Nebudem porovnávať iOS s Androidom, pretože tu už nemá zmysel. Povedzme si úprimne, oba systémy sa neustále inšpirujú jeden od druhého. Prvá funkcia, ktorá mi výrazne uľahčuje ovládanie, je pre väčšinu ľudí možno zbytočná, hoci ju niektorí z nich možno aj používajú. Ide o funkciu, ktorá zapne displej, keď naň raz klepnem. Táto drobná funkcia je pre mňa veľmi potrebná, pretože bočné tlačidlá nedokážem využívať. Táto funkcia je prítomná aj v systéme iPadOS, rovnako ako všetky ostatné funkcie, ktoré spomeniem. Druhá prítomná funkcia v oboch systémoch je Assistive Touch. Ako priamo uvádza Apple na svojej webovej stránke, pomocou funkcie Assistive Touch môžete upravovať hlasitosť, zamykať obrazovku, používať gestá pre viac prstov, reštartovať zariadenie alebo nahradiť stláčanie tlačidiel jednoduchým klepnutím. Inými slovami, v Assistive Touch si môžete nastaviť všetky funkcie, ktoré sú pre vás z dôvodu vášho handicapu ťažko dostupné, alebo si jednoducho chcete uľahčiť ovládanie zariadenia. Používatelia môžu prispôsobiť ponuku Assistive Touch pridaným alebo odstráneným funkcií podľa svojich potrieb, čo umožňuje rýchly prístup k im najčastejšie používaným funkciám. Túto funkciu využívam niekoľkokrát denne, či už pri fotení obrazovky jediným kliknutím, alebo pri vypínaní obrazovky. Už si neviem predstaviť používanie zariadenia Apple bez nej. Ďalšia funkcia, ktorú využívam niekoľkokrát denne, je predčítanie obsahu. Môžete si nechať prečítať celú obrazovku, jednotlivé vety alebo dokonca len konkrétne slovo. Ako uvádza Apple, pomocou ovládacích prvkov, ktoré sa zobrazia, môžete predčítanie pozastaviť, upraviť rýchlosť, preskočiť dopredu alebo sa vrátiť na miesto, odkiaľ chcete počúvať, alebo zapnúť funkciu prečítať pri dotyku, klepnutím na text, ktorý má iPhone prečítať. Túto funkciu využívam, keď si chcem prečítať správy o dianí vo svete, na Slovensku alebo obočí. Ďalšie funkcie, ktoré vám ukážem, síce osobne nevyužívam, ale aj takých chcem spomenúť v tomto videu, pretože sú veľmi dôležité pre inak handicapovaných ľudí. Jednou z týchto funkcií je sledovanie očí. Ako píše priamo Apple, pomocou funkcie sledovanie očí môžete iPhone ovládať len očami. Kurzor na obrazovke sleduje pohyb vašich očí a keď sa pozriete na nejakú položku a zotrváte na nej pohľadom, vykonáte akciu, napríklad klepnutie. Všetky dáta používané na nastavenie a ovládanie funkcie sledovanie očí sa spracovávajú priamo na zariadení. Túto funkciu, žiaľ, nemôžem využívať, pretože pri jej používaní musí byť vaša hlava stabilná, aby kamera vedela presne sledovať pohyb očí. Mne by však veľmi pomohlo, keby iPhone dokázal sledovať aj pohyb hlavy. Ďalšia veľmi zaujímavá funkcia, ktorá stojí za zmienku, je Voice Over. Vďaka tejto funkcii môžu iPhone ovládať aj nevidiaci ľudia. Ako píše priamo Apple, pomocou funkcie Voice Over, čítačky obrazovky založenej na gestách, môžete používať iPhone aj v prípade, že nevidíte obrazovku. Voice Over nahlas popisuje všetko, čo sa nachádza na obrazovke, napríklad úroveň nabitia batérie, osobu, ktorá vám volá, alebo položku, na ktorej máte prst. Hlas, ktorým rozpráva Voice Over, môžete tiež prispôsobiť svojim potrebám. V tomto videu som spomenul len zo pár funkcií, ktoré uľahčujú ovládanie ľuďom so zdravotným handicapom. Je skvelé, že taká veľká spoločnosť, ako je Apple, myslí aj na nás. V systémoch, ktoré vyvíjajú, sa ukrýva ešte oveľa viac funkcií zameraných na rôzne špecifické potreby.